Za menej ako 3 minúty mi dovolte ukázať vám, ako technológia zmenila svet a prečo je táto nová technológia príležitosť, ktorá by vás mohla a mala zaujímať. Mobilný telefón bol prvýkrát dostupný pre zákazníkov v septembri 1983. Stál $4,000, čo sa vyrovná $10,000 pri dnešnej hodnote peňazí. Nikto nečakal, že sa mobil stane mainstream. Dnes je vo svete viac mobilných telefónov ako ľudí. V roku 1983 bol IBM XT5160 jedným z prvých verejnosti dostupných osobných počítačov. Jeho cena bola $3,900, čo sa dnes vyrovná hodnote $10,000. V súčasnosti je vo svete viac ako 2 bilióny počítačov. Verejnosť sa prvýkrát začala dozvedať o internete koncom 80. rokov. Doručenie medzinárodnej zásielky môže trvať aj viac ako týždeň. Pomocou internetu môžete odoslať poštu za niekoľko sekúnd. Celkový počet e-mailov zasielaných denne dosiahol 210 biliónov. Medzinárodný bankový prevod môže trvať 6 až 10 dní. Nová technológia nám umožňuje zasielať peniaze do celého sveta behom niekoľkých sekúnd. A to za minimálne poplatky. Presne ako v predošlých príkladoch, kedy nová technológia zmenila to, ako určité veci robíme, prichádza teraz technológia, ktorá bude mať dokonca oveľa väčší dopad. To, čo vám chcem ukázať, je nová technológia, ktorá mení vzhľad medzinárodných platieb vo svete a ako revolučná technológia navždy zmení to, ako používame peniaze. Dovolte mi ukázať niektoré overené príklady príležitostí, ktoré vám kryptomeny môžu ponúknuť. Tak napríklad, ak by ste investovali 25 000 eur do Bitcoinu v júli 2010, jeho dnešná hodnota by bola 375 miliónov. Ak by ste investovali 25 000 eur do Ethereum pred menej ako 2 rokmi, jeho dnešná hodnota by bola 10,75 milióna. Ak by ste investovali 25 000 eur do Dashcoin pred 14 mesiacmi, dnes by mal hodnotu 1,25 milióna. Toto sú len niektoré z príkladov a predpokladá sa, že všetky vyššie spomenuté meny budú naďalej stúpať na cene. Do dnešného dňa žiadna kryptomena neprerazila mainstream. Viete si predstaviť hodnotu kryptomeny, ktorá by toto dosiahla? Takáto kryptomena nedávno odštartovala. Práve teraz máte príležitosť pridať sa od úplného začiatku. Pre viac informácií nás kontaktujte ešte dnes.